Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte pri ďalšej epizóde rozhovorov o vesmíre. Dnes je špeciálna nielen tým, že stojíme, ale aj tým, na akom mieste stojíme. Sme v Brnenskom planetáriu. A Norby vysvetlí, že o čom sa vlastne dnes budeme rozprávať. No, sme v Brnenskom planetáriu v novom exploratóriu, ktoré má názov Vesmír za zrkadlom. Vesmír za zrkadlom, lebo nám ukazuje vlastne tú neviditeľnú časť vesmíru, ako sú temná hmota, častice kozmického žiarenia alebo radioaktivita. Čo tie veci, ktoré bežne nevidíme, keď si predstavíme pozeranie do vesmíru nejakým ďalekohľadom a tak ďalej. Takže všetko ostatné, čo sa nezmestilo takou bežnou pozeranie do vesmíru, môžeme vlastne vidieť tu. Presne tak. No a my stojíme na takom zvláštnom mieste, že to nie je len obyčajná dekorovaná mramorová podlaha, že toto je niečo špeciálne. Takže čo to zobrazuje? No, vlastne, keď sem človek vojde, prvé, čo ho upúta, je tá podlaha, ktorá ukazuje kozmickú pavučinu. Ukazuje rozloženie hmoty vo vesmíre. Vlastne rozloženie temnej hmoty vo vesmíre. Je to tu zobrazené aj za nami. Temná hmota totiž tvorí kostru kozmickej pavučiny, kostru štruktúry vesmíru a tá temná hmota k sebe priťahuje normálnu hmotu, ktorá je tvorená atómami a tá normálna hmota vytvára galaxie, hviezdy, štruktúry pozdĺž tých vlákien temnej hmoty. Toto je taký záber na vesmír, na ktorý ľudia nie sú veľmi zvyknutí, lebo sa to strašne rýchlo hýbe. Čiže to sú aké časové škály plus minus, ako toto všetko tečie? Že stovky miliónov rokov radovo? Že to nie je niečo, že cez teleskop pozrieme a vidíme, ako tá galaxia ulieta? Takže stovky miliónov, trafil som plus minus? Áno, stovky miliónov, miliardy rokov. Wow. My sme už vlastne mali jednu epizódu o kozmickej pavučine, kde sme sa rozprávali o tom, že ona má nejaké štruktúry, že sú význačné miesta, kde je toho veľmi málo. To sú také tie prázdnoty. Potom sú také tie steny okolo tej prázdnoty, kde je toho trošku veľa. A potom miesta, kde sa stretávajú tie steny, to sú tie vlákna. A potom sa vlákna stretávajú do tých konkrétnych bodov. Čiže to je vlastne plus minus to, čo tu vidíme. Presne tak. Tie najhustejšie miesta kozmickej pavučiny sú kopy galaxií. Kde máme, na takej stojím. Kde vidíme niekedy stovky alebo dokonca až tisíce galaxií nakopené pohromade. A tieto kopy galaxií sú pospájané vláknami kozmickej pavučiny. A potom sú obrovské prázdne miesta. Nie sú to úplne prázdne miesta. V takom sme nie, takže... Vlastne áno, aj my sme v takej akejsi veľkej bubline, ktorá má priemer 2 miliardy svetelných rokov. A vlastne celé naše okolie je vlastne vo vnútri takejto bubliny. Takže vlastne áno, vesmír má hustejšie a menej husté miesta. A teraz si možno niektorí diváci spomenú, že avšak vesmír by mal byť homogénny a izotropný. To si presne hovorí každý človek ráno vstane, vesmír je izotropný, homogénny. No ale je to taký predpoklad kozmológie. Vlastne vychádza to v podstate z Kopernikovho princípu, lebo vlastne Kopernik bol prvý, ktorý povedal, že nie sme na nejakom zvláštnom mieste vo vesmíre. No tak ale čo on mohol vedieť zase, nie? Však on mal len obyčajný ďalekohľad. Áno, že naša Zem nie je stredom vesmíru, dokonca naša Zem obieha okolo Slnka. Pozdejšie sa zistilo, že naše Slnko nie je ani v strede našej galaxie, ale je úplne na nejakom bezvýznamnom mieste v odzovkách našej galaxie. Lacnejšie pozemky boli ďalej od centra. A pred presne 100 rokmi Edwin Hubble objavil, že špirálové hmloviny, ktoré vidíme na oblohe, sú ďalšie galaxie. Teda naša galaxia je len jednou z mnohých galaxií. A vlastne taký ten základný kozmologický predpoklad, na čom je vlastne založené celé naše chápanie vesmíru, hovorí, že nie sme na žiadnom významnom mieste vo vesmíre. Vlastne každé miesto vo vesmíre je rovnako význačné ako to naše. A takisto, že aj fyzikálne zákony sú všade presne rovnaké ako tu.
Takže môžeme veriť, lebo keď sa pozrieme na veľmi vzdialenú galaxiu, tak tie mechanizmy vzniku žiarenia a interakcie s hmotou vyzerajú naozaj, že sú na nerozlíšenie od toho, čo vidíme až v labáku v niektorých prípadoch. Toto je predpoklad, avšak je to predpoklad, ktorý treba testovať. A nedá sa to dokázať, vlastne, že je to skutočne tak. Môžeme len povedať, že zatiaľ všetky pozorovania sú v shode s tým, že ten vesmír je homogénny a izotropný. Teda hoci ktorom smere, keď sa pozeráme, uvidíme vlastne na veľkých škálach vesmír bude vyzerať rovnako. Takže lebo keď sa pozriem, tak vidím, že to nie je to isté. To znamená, že keby som bol 100 metrov, dajme tomu na to podlahu, tak už to vyzerá plus, mínus rovnomerne. Takže vlastne, keď som povedal, že my sa nachádzame v akejsi dutine, v akomsi, po anglicky sa im hovorí voids, v akejsi dutine, ktorá má priemer 2 miliardy svetelných rokov, no keď vyšiel článok, že tá dutina má veľkosť 2 miliardy svetelných rokov, tak niektorí astronómovia na to tak spozornili, že je toto v shode s našim modelom vesmíru. Áno, táto dutina je špeciálne veľká, ale stále je nejaká distribúcia veľkosti tých dutín a tá naša je niekde na chvoste tej distribúcie, ale stále je to v shode s tým, že aj takéto dutiny existujú. Ty si povedal, že na tomto stojí celá naša kozmológia, ale trváš 100% na tomto vyhlásení, že keď sa raz príde na to, že to nie je úplne homogénne, napríklad, že sú tam nejaké, dajme tomu, že nejaké vlny periodické aj na tých najväčších škálach, tak nezahodíme asi celú kozmológiu, nielen, že by sme upravili nejaký ten lambda CDM model alebo niečo takéto, že nebude to zrazu, že pozrieme na oblohu a nebudeme vedieť vôbec povedať, čo sa tam deje, že trošku sa to zmení. Ale podľa mňa je to významná zmena, lebo je to... No to je jednoznačne, ale aby ľudia nemali dojem, študenti teraz nastupujú, idú sa učiť a povedia si, na čo sa to budem učiť, keď to možno niekedy celé zahodíme, že skôr je to také spresnenie, ktoré by mohlo urobiť pomerne veľké veci. Rozprávali sme sa o tom, tuším, v jednej z predošlých epizód, že je teraz taký ten Hubble tension. Nie všetky pozorovania nám pekne pasujú dokopy a možno zistíme, že jeden zo spôsobov, ako to vysvetliť, je, že predsa len musíme trošku presnejšie sa pozrieť na ten vesmír. Aj na veľkých škálach, takže... Ja by som bol prekvapený, keby aj o 100 rokov sme stále hovorili o tom istom modeli vesmíru, o ktorom hovoríme dnes. Ako ten pokrok vedy je o tom, že naše chápanie sa postupne vyvíja. To neznamená, že musíme odhodiť všetko, čo vieme, ale to, čo vieme, sa dostane do nejakého novšieho kontextu. A na tom, čo vidíme za sebou, možno ešte taká pekná demonštrácia toho, že to rozpínanie vesmíru a taký ten celkový pohyb trhá niektoré štruktúry, ale niektoré zase necháva celistvé, že nemusíme sa báť, že sa nám dom rozpadne kvôli rozpínaniu vesmíru, lebo tam iné sily prevažujú, ale na týchto veľmi veľkých vzdialenostiach, kde tá gravitačná sila už začne byť slabšia, tak tu vidíme, ako sa to pekne celé trhá. A sú ľudia, ktorí hovoria, že ono to celé tak pripomína mozog a tak ďalej, ale keď sa človek zamyslí nad tým, že koľko by tá myšlienka išla cez tento mozog, tak to je mozog, ktorý vlastne v tomto momente sa celkom, ako to povedať slušne, rozpadáva. No a naša galaxia napríklad je v jednom z takých vlákien kozmickej pavučiny a najbližšia kopa galaxií je v súhvezdí Panny a je od nás vzdialená 50 miliónov svetelných rokov. A vlastne dalo by sa povedať, že ako galaxie z tých vlákien padajú smerom na kopy galaxií, ale práve tým, že vesmír sa rozpína a rozpínanie vesmíru sa zrýchľuje, tak naša galaxia nikdy do tej kopy galaxií v súhvezdí Panny ani nespadne, aj keď je priťahovaná. Aj keď je v podstate priťahovaná. Padne o meter, ale 2 metre pribudnú rozpínaniu. Vďaka rozpínaniu vesmíru, áno. A tá kopa bude držať po kope, alebo aj tá kopa... Nie, kopy galaxie sú gravitačne viazané. Čiže tie najväčšie gravitačne viazané objekty. Takže sú to tie najväčšie gravitačne viazané objekty, teda aj keď sa vesmír rozpína, kopy galaxií ostanú po kope. Takže v dostatočne vzdialenej budúcnosti astronómovia na Zemi budú mať pocit, že okolo nás nič není a v tých kopách galaxií budú mať pocit, že vesmír je tvorený 100-200 galaxiami a ďalej už nič není. Áno, pre nich to bude celý pozorovateľný vesmír. Dobre, ale vidíme, že toto sa deje na úrovni stoviek miliónov až miliárd rokov, takže znova netreba mať z toho nejakú existenčnú krízu.
Chcel by si ešte k tomuto niečo dodať, alebo sa ideme pozrieť ďalej? Poďme sa pozrieť ďalej, ale hovorím, táto podlaha, pre mňa je to úžasne fascinujúce. Vlastne už aj tým, že naša galaxia je vlastne flak svetla veľký, ani nie centimeter na tejto podlahe, takže to ukazuje, že aký je ten náš vesmír veľký. Tak a to, čo beží za nami, je simulácia. Keď sa bude niekto diviť, že ako je možné, že sme sa odfotili, takže je to celé robené vlastne na počítači. Dobre, tak poďme ďalej. No, my sme si raz na katedrovom večierku na fyzikálnej fakulte robili hmlovú komoru a musím povedať, že táto vyzerá trošku lepšie ako to, čo sa nám podarilo spraviť. Čo je toto za zariadenie? No, toto je podľa mňa možno vizuálne ten najúžasnejší exponát dnes v tomto exploratóriu. Vidíme v ňom vlastne radioaktivitu, vidíme v ňom častice žiarenia a dokážeme vlastne sledovať ich stopy voľným okom. A to je pre mňa úžasné. Vidíme tu elektróny, častice alfa, čo sú vlastne heliové jadra. Pred chvíľou sme možno videli protón, myóny. Nie sú to častice kozmického žiarenia, nie sú to častice, ktoré k nám prichádzajú z vesmíru. Väčšinou sú to častice asi z okolitej hmoty. S tým, že treba povedať, že to nie je tak, že toto zariadenie by vytváralo tú radioaktivitu. Tá radioaktivita je vlastne všade okolo nás, taká tá radioaktivita pozadia. Toto sa tu deje non-stop, len to bežne nevidíme. A teraz to vidíme vďaka tomu, že tam sú vlastne niečo nasýtené, nejaké alkoholové pary pravdepodobne. A keď to preletí, tak to vytvorí nejaký vzruch, na ktorom sa potom vykondenzujú a my vlastne nevidíme priamo alfa časticu, teda jadro helia, ale vidíme, kade letela.